Televízia Trimho uvádza dokument Ciao Italia. Azúrové plátno prestrelo svoju pôvab pred nami. Utkané z prvého lúča, vlnenie snov medzi slovami. Predtým, ako sa spolu vyberieme na pravú taliansku vandrovku, vám prinášame pár základných informácií. Taliansko sa rozprestiera na Apeninskom polostrove, k jeho územiu patria ostrovy Sicília, Sardínia, Elba, Capri, Tremiti a Ischia. Elba, to som už niekde počula. Alebo videla? Mám taký pocit, že v našej chladničke je modrý obal s nálukom Elba. Ale o tom potom. V krajine plnej slnka a radosti žije vyše 60 miliónov obyvateľov. To je asi tak 12 krát viac ako na Slovensku. Ak by ste chceli nájsť v Taliansku niekoho z iného sveta, nájdete ho veľmi ťažko, pretože 95% populácie tvoria Taliani. Samozrejme, to najpodstatnejšie príde teraz. Hlavné mesto talianske je Rím s obyvateľmi približne takého čísla, aké má aj naše malebné Slovensko. Priatelia, ako vidíte, práve sme pri Koloseu. Možno povedať, že neexistuje nejaká časť histórie Ríma, kde by sa viac alebo menej nespomínalo Koloseum, ktoré sa stalo symbolom mesta a jeho dejín. Táto pamätihodnosť mala funkciu dnešného veľkého štadiónu, ale Rímania tu obľubovali najmä hry a preteky v cirkuse. Koloseum bolo vždy otvorené, ale v prípade dažďa sa zakrývalo obrovským plátnom, ktoré obsluhovali dve jednotky námorníkov. Počas najväčšej slávy tohto amfiteátra sa tu určite hralo veľkolepé predstavenie rímskej veľkosti. Ešte aj dnes sa v Koloseu odohrávajú koncerty spevákov a skupín z celého sveta. Preto ak budete v Ríme, určite si nenechajte ujsť toto čarovné miesto. No a čo si predstavíte pri Taliansku vy? Čo mi napadne po celom, alebo keď budem počuť slovo Taliansko? Tak to je jednoduché. Cestoviny, pizza, bolonské špagety... Určite je káva, pizza, elegancia Gucci a krásne šaty, krásne Talianky a proste štýl. Milujem Taliansko. Ja už napadne to slovo Taliansko, tak neviem, tak teda asi nejaká tá talianská pohoda. Ako v Taliansku som bol, páčilo sa mi tam, tak asi tá talianská kultúra. To asi najviac. Ide, čo ma napadá. Je to krásna krajina, v živote som tam nebola, ale je to určite krásna krajina, majú tam olivy, výborné víno a ešte aj kečup a parmezán. A Eros Ramazzotti? More conto a čiernych pešátov. Secondo il mio orologio abbiamo ancora 5 minuty. A čo to znamená? Podľa mojich hodiniek máme ešte 5 minút. Perfekto. Nikdy nebudem, ako na Massimo hovorila. Tutti. Ja zase milujem piccolo. Čižma. A moda. Priatelia, ako vidíte, nachádzame sa už na samom kraji Vatikánu. Na veľkolepom námestí svätého Petra stojí takmer od čias prvých kresťanov bazilika svätého Petra. Kolonáda, ktorá tvorí slávnostný vstup do baziliky svätého Petra a do Vatikánu, je najkrajším Berniniho dielom. Dve veľké krídla otvorené do poloplúka sú akoby ochranná náruč cirkvi, ktorá objíma a berie do svojho univerzálneho objetia celé ľudstvo. Veľkolepé priečelie baziliky navrhol Maderna.
Nad hlavným vstupom je tzv. balkón požehnaní, odkiaľ sa ohlasuje zvolenie nového pápeža, ktorý práve z tohto balkóna udelí svoje prvé požehnanie Urbi et Orbi. Až k nebu sa vypína majestátna a sugestívna Michelangelova kupola, ktorá je akoby hymnou ospevujúcou celú harmóniu. Keď nesmrteľný Michelangelov génius vytváral jej podobu, musel mať predstavu a túžby, aby absolútno a nekonečnosť zasiahli dušu a zmysly každého, kto sa na kupol pozrie. Michelangelo začal s jej stavbou v pokročilom veku a celá sa dokončila až po jeho smrti. Uprostred námestia stojí krásny egyptský obelisk, vysoký 25 metrov. Stýčenie obelisku, ktorých sa priniesli z neonovho spustošeného cirkusu, spudilo u ľudí veľký obdiv a nadšenie. Tento, vzhľadom na hodnotu obelisku a dostupné technické prostriedky, veľmi obťažný počin vykonal Domenico Fontana na základe objednávky pápeža Sixta V. V strede Piazza San Pietro, a teda na jej okrajoch, sú dve fontány, ktoré dokonale harmonizujú s priestraným námestím. Sú dielom Karla Madarny a Karla Fontany. No, Taliansko bez zážitkov, to je ako Tom bez Jerryho, veď posúďte sami. Na cesta mojich rodičov boli v krásnych Benátkach, samozrejme už to bol čas okolo obeda, no a samozrejme boli veľmi hladní, všetky reštaurácie prázdne. A tak sa nevedeli rozhodnúť, že ktorú si vyberú a nakoniec sa predsa len pre jednu rozhodli. Posadili sa, objednali si, najedli sa a samozrejme po tom všetkom bola zrazu reštaurácia veľmi čašník a dal im gratis takú voňavú vetvičku s štamperlíkom, takým typickým talianským koniakom a poďakoval sa im za to, že vošli do jeho reštaurácie a tým prilákali ďalších zákazníkov. Takže myslím, že Taliani sú taký veľmi vďačný národ, taký temperamentný a usmievavý, vďačný, keď tam prídete, keď si k ním sadnete. Nuž a pri takejto atmosfére v metre by sa hneď ľahšie išlo do práce. Tak čo už niekedy postačí človeku aj obyčajný autobus a MP3. Ale poďme si povedať niečo o spoločenskej etikete a zvykoch. V talianskej kultúre je pojem číslo 1 bella figura, teda doslovne dobrá postava. Urobiť dobrý dojem je jednou z hlavných opôr talianskej spoločenskej etikety. Pri návšteve budete teda v prvom rade súdení podľa zovňajšku. K bella figura nepatrí ale len zovňajšok, ale aj to, ako ste vášniví, výreční a súcitní. Preto dbajte na oblečenie a prispôsobte správanie k ich spoločenskej etikete. Čím si získate ich srdcia? Nuž, ak budete rešpektovať rodinu, autority a budete znalí sociálnej hierarchie v Taliansku, dokážete, že ste slušný a ohľaduplný človek. Štýl komunikácie snáď ani nie je potrebné predstavovať, ten je známy na celom svete. Komunikácia je temperamentná, vášnivá, odvážna, otvorená a sprevádzaná výraznou a nepretržitou gestikuláciou. Pri formálnejšom stretnutí by mala byť komunikácia miernejšia. Čo sa týka alkoholu, tak so slivovicou asi veľmi nezabudujete, pretože milujú víno. To sa dolieva neustále, či už máte prázdny pohár, alebo máte len odpité. Ak si už neželáte dolievať, musíte to kategoricky odmietnúť, alebo nechajte pohár vína plný. No a na čo si určite musíte dať pozor? Ukázať alebo naznačiť gesto spojených prstov ukazováka a palca je veľmi urážlivé. Je to urážka v spojení s análnym otvorom. Myslím však, že v opojení vína vám to určite odpustia.